ja som prišiel do Žarnovice v roku 1973. V tom čase do funkcie ekonomického námestníka národného podniku pre Glejka. No a bol tam taký ohromne aktívny plochodrážny šofér, volal sa Jozef Maruška. Ten hneď ako som tu bol zhruba 2 mesiace, ma nahovoril, aby som v nedeľu prišiel na Zlatú prilbu Slovenského národného povstania. A tedy som sa vlastne prvýkrát v mojom živote ako 33-ročný skontaktoval s plochodrážnymi motorkami, s plochodrážnikmi a vôbec s organizáciou týchto pretekov. V tom čase ale plochu dráhu tu mali na starosti už takí starší pánovia, ktorí všetci boli v dôchodkovom veku, nemali už moc nejaké kontakty na možnosť získania finančných prostriedkov, tak hneď v roku 1974 ma pozvali do výboru, aby som sa nejako aktívnejšie začal zapájať. V tom čase bola plochá dráha dosť na úpadku v Žarnovici. Tento štadión, ako vidíte, tu nebolo v podstate nič, okrem toho depa, aj to bolo len polovičné. Tu, ako je tá nová tribúna, ešte ani nie je celkom dokončená. Tam bola jedna drevená budova, ktorá sa rozpadávala a tá slúžila k všetkému, aj ako garáže pre plochodrážne motocykle, aj ako dielne, aj na všetku tú činnosť. Tak keď sme videli, že v akom je tom stave, tak sme sa v Preglejke dosť zaoberali s touto situáciou, nie veľmi priaznivou. No a podarilo sa mi prehovoriť podnikového riaditeľa v tom čase, aby sme znovu založili základnú organizáciu Zvezarmu, to bola tedy taká spoločenská organizácia, ktorej súčasťou boli aj brano športové činnosti, teda i automotoklub. No a získal som po nejakých takých dlhších týždňoch a mesiacoch presviedčania riaditeľa na to, aby sme znovu založili takúto organizáciu. A bola daná podmienka, že súhlasí, ale že sa ja mám stať predsedom. Tak sa aj tak stalo v októbri v roku 1975. Bola ustanovujúca schôdza, tam sa založili ostatné funkcie, ostatní funkcionári sa zaktivizovali, ostatné činnosti, kde prevládala najmä teda automotoklub a strelecký klub. To boli také základné. Potom sa to rozvíjalo a menilo postupne. No a takto vlastne od toho októbra 1975 som stal na čele organizácie aj ako riaditeľ pretekov, aj ako predseda aj automotoklubu, aj základnej organizácie Zvezarmu až do roku 2001, kedy som odišiel do dôchodku a som sa zdal týchto funkcií po takých veciach, že zomrela mi manželka a podobne. A aj už som videl tých nedočkavých niektorých okolo mňa, ktorí túžia len potom, aby som ja skončil, aby to oni mohli robiť. Takže po 26 rokoch som skončil s touto činnosťou a to je taký hrubý prierez. Dosiahli sme veľa úspechov za tých 26 rokov. Veď sme vlastne takmer nanovo vybudovali dráhu. Vybudovali sme tiež pomocou Preglejky hentam tu naproti tú hlavnú tribúnu. Podarilo sa mi ešte ku koncu získať prostriedky finančné na túto novú tribúnu, ktorá síce nie je celkom dokončená a neviem do dnešného času, či je vôbec kolaudovaná. Rozšírili sme depo, lebo bolo len polovičné oproti tomu, ako je teraz. Urobili sme nové mantinely, pretože dovtedy boli nízke, museli byť vyššie. Vybudovali sme ten bezpečnostný priestor okolo mantinelov. Skrátili sme dráhu, pretože keď sme chceli robiť medzinárodné podujatia súťažného charakteru, mohla byť dráha maximálne 400 metrov dlhá. Skrátili sme ju tým spôsobom, že sme ju rozšírili a teda vnútorný obvod sa tým zmenšil. Urobili sme kompletné ozvučenie štadióna, ktoré slúži až dodnes. Teda nemáme sa za čo hanbiť. Podarilo sa nám v tom roku 1978 rekonštruovať škvárovú dráhu na túto dolomitovú.
to bola podmienka, aby sme tu mohli hneď od roku 1979 začať organizovať plochodrážne podujatia, ktoré súviseli s majstrovstvami sveta. Začínali sme s predkolami a potom v tom čase také vyvrcholenie bolo semifinále majstrovstiev Európy juniorov, kde takmer čo jazda, tak padali rekordy dráhy. Víťaz bol tedy Angličan, ktorý neskôr pôsobil veľmi úspešne aj medzi seniormi. Keď sme mali celkom dobré družstvo, podarilo sa nám dokonca jeden rok jazdiť extraligu Československu. To bolo aj zásluhou, že sa nám podarilo získať do Žarnovice Vaculíka, lebo dovtedy on pretekal v Zohore. V Zohore sa ale plochá dráha zrušila, tak odtiaľ prišli k nám Vaculík, prišiel s nám aj ďalší jazdec, ktorý síce pochádzal z Moravy, ale vtedy jazdil za Zohor a niektorí ďalší. A spomínam Vaculíka Zdena aj z toho dôvodu, že to je otec súčasného najlepšieho plochodrážnika v Európe v kategórii jeho vekovej skupiny Martina Vaculíka. Boli jazdci, boli aj niektorí mladí, ktorí celkom dobré úspechy dosahovali v súťaži juniorov ako Tužinský, Forgáč, Mesiarik. Tí potom poodchádzali na vojnu do Čiech a niektorí tam aj zostali. S Tužinským sme mali také trošku nepríjemné veci. Bola tu jedna dosť ťažká havária, myslím si, že najťažšia vôbec v histórii plochej dráhy, keď mal kolíziu s Karnasom a chudák tento náš jazdec nemal ani celkom dobré ošetrenie lekára, ktorý tu bol prítomný, tak mu amputovali obidve nohy. Tak to skončil a to bol v tom čase bol tak druhý, tretí v Československu ako junior. No a boli aj úspešnejšie roky a boli aj menej úspešné. Potom už niektorí títo starší jazdci ako Daniel skončili. Ton Hauser Palo, ten sa viac začal v tom čase orientovať na dlhú plochú dráhu a na trávu. No a tak postupne to upádalo. No. Tedy akože oficiálny sponzoring neexistoval ešte, ale vlastne všetky tie financie, ktoré sme potrebovali, ktoré nám chýbali na našu činnosť, tak hlavne podporou zo strany Prglejky a Lesného závodu sa nám podarilo udržiavať. Lesný závod napríklad nám kúpil skriňovú aviu, ktorú sme dali prerobiť a používala sa na prepravu jazdcov. Podarilo sa nám získať starší autobus, ktorý bol vyradený v Čechách a na tom sa chodilo na preteky. Už sa to potom takto trošku vylepšovalo, však podarilo sa vybudovať tedy v rámci akcie Z Svezarmovskú budovu, ktorá žiaľ Bohu v súčasnosti slúži ako rómske centrum a vôbec neslúži k tomu pôvodnému účelu, na aký bola vybudovaná. Tam sme mali dielne, tam sme mali kancelárie, tam sme mali priestory na takú činnosť aj ostatných vecí. No. Tá Prglejka potom tiež v podstate, keď po 89. bola kuponová privatizácia, tak Prglejka postupne zanikla a zanikli aj viaceré činnosti, ktoré súviseli s Prglejkou. Prglejka dosť podporovala aj fotbal napríklad a takéto činnosti, ale to všetko potom prestalo byť podporované a postupne to aj buď zanikalo, alebo muselo sa hľadať iné nejaké riešenia. Ja som bol v tom čase primátor Žarnovice, tak sme sa snažili aj z mesta dosť pomáhať, aby tento šport a tento motoristický šport hlavne nezanikol, pretože sme si boli vedomi, že keby sme prerušili tú činnosť, by sa veľmi ťažko už obnovovala.
prišli potom aj úplne iné cenové relácie, napríklad motorka voľakedy stála tak okolo tých 200 000 na staré peniaze, dneska pomaly stojí toľko v eurách. No, takže je to všetko už teraz veľmi náročné na financie. Sponzori nie sú zase až takí štedri, ako sa očakávalo. No zatiaľ to prežíva, no ale dokedy to už neviem povedať. Sme sa dostali do povedomia v rámci celého Československa, dostali sme sa do povedomia aj v zahraničí, cez plochu dráhu. To už, kde sme prišli do Čiech na každoročné porady, to sme boli vítaní ako jediní zástupcovia Slovenska. Dala ten dobrý pocit dobre využívaného voľného času, aj keď ho veľa zaberala. Viete, my sme boli tedy celá taká partia, ktorí sme nikdy sa nerozprávali o tom, že čo za tú činnosť. To bola proste, keď sa preteky vydarili, boli sme z toho aj uťahaní a potom sme si trošku posedeli, spravili sme si guláš partiu a išlo sa ďalej, bez toho, aby sa špekulovalo, že čo za to bude. A to bolo to najkrajšie na tom, že bolo proste tak, bol zápal pre tú činnosť jednoducho, u tých všetkých, čo to robili. A bolo nás možno, že 30-40, čo sme dokázali všetko zorganizovať a zabezpečiť. No tak oni sú tí nástupcovia dvojí, dve skupiny. Jedni tí, ktorí ťahajú tú pôvodnú činnosť a druhý mladí, ktorí sa chytili, ktorí to chcú všetko nejako trošku inak robiť. Ja im fandím, ja im držím palce, ale tak vám poviem, že od toho roku 2001 som dosť aj zanevrel na plochu dráhu, lebo sa dosť divne so mnou rozlúčili tí moji nástupcovia. No a títo mladí, čo začali, tí nejako idú svojou cestou. Tak nech sa im darí.